Ahojte ľudia, vítajte pri tomto videu a tentokrát to nebude vlogujeme s Emkou, ako ste si mohli všimnúť, ale bude to pečieme s Emicou, pretože ma napadlo, že by mohla byť celkom sranda, keď ma uvidíte piecť. Ja veľmi rada pečem aj s Hankou, ktorá mi strihá videá. A poďme na to, ja som sa rozhodla, že budeme piecť dneska perník, ako koláč. A mám tu nachystané veci, tuto vám budem dávať, že koľko čoho tam máte dať. Tak poďme rovno na to. Ako prvé budeme potrebovať olej bez chuti a bez vône, potom hladkú múku, ďalej práškový cukor, jednu sódu bikarbónu, gránko alebo kakao. Ja mám menej práškového cukru, takže tam nedám kakao, ale gránko, škoricu, hociaký džem, ale podľa mňa je najlepší buď višňový alebo jahodový. Mlieko, ja dávam bezlaktózové, môžete dať aj obyčajné. A potom tu máme kypriací prášok do perníka, ktorý ja nemám, takže som si zobrala perníkové korenie a kypriací prášok, takže to zmiešam. A posledná vec sú 2 vajíčka a vlastne som ešte zabudla, že potrebujete čokoládu, ktorou môžete potriť ten perník, ale môžete to iba samozrejme posypať cukrom alebo nejakým kakaom. Recept je veľmi ľahký, takže iba všetky suroviny zmiešame a dáme piec do rúry na cca 30 minút na 170 stupňov. Takže tak. Tuto, keď to budeme dávať do misky, tak sa vám to bude ukazovať, po akých gramoch to tam máte dávať. Ja mám takúto misku na to miešanie a podľa mňa to bude dosť malé, takže si zoberte väčšiu. A zoberiem si vlastne niečo na miešanie, samozrejme. Túto moju špachličku nádhernú a ideme miešať, takže prvé tu pardon za tento strih, ale musela som to na chvíľku prerušiť, takže neviem, kde som skončila, dala som tam proste od oka olej, malo by tam byť 10 ml oleju, teraz tam ideme dať hladkú múku, 400 g múky, dám si to rovno na váhu tuto. Tak. Máme tam múku, bude to určite málo tá miska. Teraz 300 g práškového cukru. No ja som to dala do takéto väčšej misky a dala som tam ešte, medzi tým, že som nenatáčala, 1,5 čajovú lyžičku sody bikarbóny. Teraz tam ideme dať kakao, takže dám to tam znova od oka, pretože musím vyťahovať ďalšiu lyžičku. Teda povedala by som, že dobre. A teraz dáme 1 čajovú lyžičku škorici. Zase to nepreženíme s tou škoricou. Džem, 3 polievkové lyžice. Zase ideme od okasu, to je mega. To bude 1, 2, 3. Hovorím moc potichu, tak prepáčte, ale ozýva sa to tu a ten zvuk nie je úplne najlepší, takže nechcem hovoriť úplne nahlas, aby ma tu všetci počuli. Mám pol litra mlieka, 500 ml. Nezabudnite vždycky pretrepať mlieko. Tam skôr menej, lebo minulo sa mi stalo, že som tam dala vlastne to mlieko. Bolo to moc riedke. Kypriací prášok do perníka, takže tam má ísť 1 kus, takže tam nasypeme kypriací prášok. No, nie takto. Skoro co by som ho tam dala, možno aj celý. A toto perníkové korenie. Mega. Pardon. Ok, to by mohlo stačiť aj. A ešte tam dáme 2 vajíčka. Pardon, musela som to urobiť proste. To premiešať poriadne. Takže ešte tam asi dolem troška toho mlieka. A ozvem sa vám, ako to vzniklo.
No, mne z toho vyšlo niečo takéto. A podľa mňa to je v pohode konzistencia. Možno je také tak trošku riedke. Ale vyzerá to moc riedke, ale nie je to až také riedke. Si bojím, že to vylejem. Proste je to nejak takto. Idem to dať na plech a ukážem vám to potom. Ešte som zabudla povedať, že ako ste si mohli to všimnúť, som použila aj troška robotický mixer, pretože chcem, aby to nemalo žiadne hrudky proste. Mám to takto v plechu, na plechu. A idem to tam lupnúť, takže mi držte palce, nech sa s tým nič nestane. A má sa to piecť okolo 30 minút, alebo 5 až 40 minút, takže tak. A ešte to potom natreme džemom, čokoládou a bude to. Už sa to peče. Update! Máme to už upečené. Piekla som to asi namiesto 25 minút alebo 30, 45, takže moc sa neriadte tým časom. Zatiaľ vypadá nejak takto, akože nevypadá úplne najlepšie a hlavne toto prasklina, ale on ešte trocha splasne a ešte keď to natrieme tou čokoládou, tak to podľa mňa bude z pohode. Pardon za tento uhol, svetlo, všetko, ale ja použijem tento jahodový džem, ktorý som dávala aj aby bol vláčny. Rozmýšľam, že odrežem ten kopec, aby to nejako vypadalo, hej. Ale to cesto je náhodou dosť vláčne. To je úplne takéto vláčne, to cesto. Wow. Úplne vláčne proste. I like it. Neviem, či poznáte taký práškový perník, tak to je mnoho lepšie. Ale ten práškový je vynikajúci, takže idem tam dať ten džem. Nedám ho tam úplne veľa, ale ani úplne málo, aby to bolo také vyvážené. Hlavne tie kraje. Tie moc nemusím. I have it. Mám to natrté. Iba tak troška. No, ten džem je fakt dobrý. A idem si topiť čokoládu. To vám asi nenatočím, ale iba ukážem, že už tu roztopenú čokoládu, ako to tam budem potierať. Chápeme. OK, no ja som si teraz bola pozrieť nemčinu a veľmi rýchlo som sa na to vykašľala, ale mám tu čokoládu. Pardon. Mám tu čokoládu a ideme to natrieť. Len preto sa rozhodla, že ešte trocha uhladím ten korpus. Nie korpus, ten koláč proste. Lebo mi príde moc taký hrbolkatý. Nie hrbolkatý, proste, že tam je akoby v tom moc veľká diera. Už je to robí, pravdě? Teda. Tak to nejako. Už na ňom vlastne tá čokoláda a idem si odkrojiť. Nakoniec som sa rozhodla, že teraz si nebudem krájať ten koláč, lebo sa musím byť na večerať a to bude dlho trvalo, ešte je to treba zostrihať, dať na YouTube a tak ďalej. Ale už nejak tak troška viem, ako by mohol chutiť, lebo naozaj si mi niečo tak marí, že už som ho robila, ale podľa mňa som ho už robila. A vypadá super, takže podľa mňa aj chutiť bude super. Video aspoň troška bavilo, mňa to bavilo piecť, len som tam asi mala dať viac takých prestrihov, už napríklad ako to nalievam na ten plech, ako rozpúšťam tú čokoládu a tak ďalej. Ale myslím, že by to mohlo stačiť. Vlastne taký prvý diel, ako keby z toho pečenia, čo budem dávať na YouTube. Tak to je asi všetko, ešte dať like, odber a ahojte!